sme povedali, že nie, pretože by sme si zahátali cestu na ďalšie kolektívne vyjednávanie. Ja som osobne smutný z postoja školských odborov. Samozrejme majú právo na takýto postoj, ale zároveň jedným dychom musím pridať aj to, že to je ich zodpovednosť. Školské odbory teda odmietli návrh zvýšiť platy do roku 2020 o 26,25% pod podmienkou, že nebudú štrajkovať. Napriek tomu sa koaliční lídri dohodli, že platy porastú už od zajtra. Toto zvyšovanie nemá žiadne porovnanie v žiadnom inom segmente štátnej a verejnej správy, a dokonca ani v súkromnom sektore. Hovorí premiér o vládnej ponuke, ktorá platila dovčera. Keďže ju však odbory odmietli, dnes to už neplatí. Základom na rokovanie o platových pomeroch v školstve bude náš záväzok, ktorý sme vyjadrili v programovom vyhlásení vlády. To je záväzok. Znamená to, že učiteľské odbory teraz budú musieť bojovať o každé 1% a dúfať, že dostanú čo najviac. Vláda zvýšenie podporí, len ešte nevie aké. Nebude síce garantované v tej výške tých percent, ako mohlo byť. A opakujem, rešpektujeme pozíciu odborov, ale to 6% navýšenie je tu a učitelia sa môžu sústrediť na svoju prácu. A čo na to odbory a zástupcovia učiteľov? Súčasné vyhlásenie lídrov koaličných strán vnímame pozitívne, ten priestor na to na kolektívne vyjednávanie pravdepodobne bude. Veríme, že teraz odborový zväz konečne začne naplno presadzovať požiadavky, ktoré sú v deklarácii z roku 2016. 6% navyše si teda učitelia nájdu na októbrovej výplatnej páske. Ďalej si musia každý cent tvrdo vybojovať.